Sobota 26. augusta sa zapísala veľkými písmenami do histórie Holického zámku. Práve v tento deň bola slavnostne otvorená ďalšia z hospodárskych budov, ktorá je známa ako Koniareň. Ide o druhú etapu rekonštrukcie, pričom sa v súčasnosti realizuje aj ďalšia tretia etapa. Koniareň bola financovaná, rekonštruovaná z cezhraničného projektu Interreg Slovenská republika, Česká republika 2014-2020 a vlastne bola financovaná z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, rozpočtu, štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a vlastných zdrojov mesta Holíč. Celkové oprávnené výdavky projektu boli takmer 900 000 eur, ktoré mesto Holíč vlastne dostalo pridelené v rámci projektu po stopách veľkomoravských Slovanov. Program slávnostného otvorenia začal už ráno, kedy pre návštevníkov boli pripravené remeselné stánky a jazda kočom. Počasie však v raných hodinách veľmi neprielo, ale remeselníkov nevyrušila ani búrka a svoje výrobky predávali aj naďalej. Vonku si tiež mohli návštevníci vychutnať vystúpenie dobovej skupiny Prastrom. Od 14. hodiny začali prednášky na tému Veľkej Moravy, na ktorých sa zúčastnilo niekoľko návštevníkov. Po prestrihnutí pásky si návštevníci mohli prezrieť nové expozičné priestory. Teší ma, že sme opäť odovzdali ďalší objekt na Holíckom zámku do užívania širokej verejnosti. Zámockú koniareň, samozrejme ešte tu chýba tá dokončí tretia etapa, ale tá je v plnom prúde a potom ešte ten spodok, vlastný priestor pre ustajnenie koní, ktoré tu si dovolím tvrdiť za nejaké 2 roky určite budú. A tým bude naplnený ten realizačný objekt a projekt, ale aj napriek tomu, že sme v štádiu rozpracovanosti, tak tieto priestory s touto interaktívnou prehliadkou majú vysoký level toho kvalitného podávania tej histórie v tomto území, čo ma veľmi teší a som presvedčený, že to bude aj ťahák nielen pre našich domácich Holíčanov, ale aj pre návštevníkov Holíckeho zámku. Veríme, že sa nová expozícia bude návštevníkom páčiť, taktiež ako aj nové zrekonštruované časti hospodárskej budovy. Vedúcim partnerom projektu bolo mesto Holíč a hlavným cezhraničným partnerom bol Archeologický ústav Akadémie vied Českej republiky Brno. Cieľom projektu po stopách veľkomoravských Slovanov je zvýšenie atraktívnosti kultúrneho a prírodného dedičstva pre obyvateľov a návštevníkov cezhraničného regiónu. Aktivita projektu je spolufinancovaná z fondu ERDF, štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a vlastných zdrojov mesta Holíč. Projekt bol podporený v rámci programu Interreg 2A Slovensko-Česko 2014-2020. V sobotu 26. augusta privítala novozrekonštruovaná budova tzv. Koniarne spisovateľku Janu Pronskú. Mnoho ľudí sa túži stať spisovateľom, preto sme sa spýtali pani Pronskej, čo ju viedlo k písaniu, keďže písala už od detstva. Písanie už je vo mne zakorenené strašne dlho, tuším od detstva, takže vlastne ja píšem príbehy možno od 9 rokov a bolo to len písanie knihy, len následok toho, čo som ako dieťa veľmi rada robila, ako tínedžerka veľmi rada robila, takže vlastne sa mne splnil môj životný sen napísať knihu a ďalšie a ďalšie. Jana Pronská je autorkou najmä historických románov. Práve preto sa beseda uskutočnila v nových expozičných priestoroch, ktoré sú nielen reprezentatívne, ale dýchajú i históriou. Milujem históriu ako takú, milujem slovenskú históriu a baví ma vyhľadávať staré legendy, staré povesti, nejaké tajomné príbehy, o ktorých sa veľmi málo vie. Takže vlastne to je tým základom písania kníh, ktoré tvorím. Autorka počas svojej besedy nielenže prezentovala svoje knihy a tvorbu, ale odpovedala i na otázky čitateľov.